Začínajú štvrtkové správy v slovenskom jazyku. Je 15. august a najprv tie agentúrne správy. Dnes začali rokovania medzi predstaviteľmi vlády Srbska, zastupiteľských syndikátov a zväzu srbských zamestnávateľov o výške minimálnej mzdy v budúcom kalendárnom roku. V tomto roku je minimálny plat 47 tisíc dinárov a podľa návrhu Asociácie nezávislých odborových zväzov Srbska v budúcom roku by to malo byť vyše 61 tisíc 800 dinárov. Podľa oficiálnych údajov minimálnu mzdu v Srbsku poberá aktuálne okolo 99 tisíc zamestnaných. Premier Miloš Vučevič dnes pobudol v Niši, kde navštívil vedecko-technologický park, pričom vyzdvihol, koľko máme v našej krajine schopných, talentovaných a pracovitých ľudí. Tento vedecko-technologický park v budúcnosti pozdvihne Srbsko na vyššiu úroveň. Ide o skvelý projekt, v rámci ktorého tam bude pôsobiť zdvojnásobený počet spoločností a tým aj väčší počet zamestnaných a vybuduje sa aj nové študentské centrum a nový internát pre študentov. Bude to nové mesto v meste. Vučevič sa stretol aj s primátorom mesta Niš Dragoslavom Pavlovičom a hovorili aj o novej pôrodnici v Niši, ktorej vybudovanie prislúbil aj prezident Aleksandr Vučič. Ďalej spolu hovorili o štadióne Čajr, o železnici či infraštruktúrnych projektoch. Podpredsednička vlády a ministerka ochrany životného prostredia Irena Vujovičová dnes vyhlásila, že sa zintenzívnili práce na výstavbe kanalizačnej siete a čističiek odpadových vôd po celom Srbsku a aktuálne je dohodnutá výstavba vyše 340 kilometrov kanalizačných sietí. Za posledné dva mesiace bolo podpísaných množstvo nových zmluv a čoskoro začnú práce v teréne. Ministerka vyhlásila, že tento projekt je jednou z priorít ministerstva, pretože že ide o kvalitu života občanov. V pláne medzi inými mestami a obcami je aj Stará Pazova. Ako zverejnili spodniku Elektrodistribúcia, zajtra 16. augusta v čase od 9. do 10. hodiny nebudú mať dodávku elektrickej energie. Užívateľia v Nových Bánovciach týka sa to ulic Džervinská, Banacká a Skendera Kulenoviča. Horúča vytrápia mnohých občanov, ktorí by radšej prijali o niečo menej stupňov na teplomery. Z takéhoto počasia sa však tešia pracovníci pazovských bazénov, ktorí od začiatku sezóny mali kvôli dažďu zatvorené len dva dni. Ako pre RTV Stará Pazova povedal správca bazénov Željko Mirkovič, kvalita vody sa kontroluje pravidelne, denne. Každý deň sa čistí aj voda a o bezpečnosť a hygienu sa stará 5 služieb. Čo ich však znepokojuje, je väčší počet Zranení tohto roku, čo sa pripisuje nezodpovednému správaniu sa kúpajúcich, išlo napríklad o rozbitú hlavu, zranenia rúk, nôh či zlomeninu nosa. Aj keď sú zverejnené pravidlá, ako sa treba v areáli správať, službu konajúci nemôžu vplývať na to, ako sa kúpajúci rozhodne v momente správať sa. Či náhle skočí do vody, alebo sa z okraja bazéna pokúsi urobiť salto. Najnovší prípad sa týka tobogánu. 14-ročný chlapec sa rozhodol, že vojde na zatvorený tobogán a spustí sa dole hlavou, na čo plavčík v tej rýchlosti už nestihol reagovať. Pri dopade do vody chlapec narazil do iného chlapca a hlavou udrel odno bazéna, pričom sa zranil tak, že musela zasahovať rýchla zdravotná služba. Pracovníci bazénov apelujú na všetkých návštevníkov bez rozdielu veku, aby sa správali zodpovedne a aby neohrozovali ani seba, ani ostatných okolo. Pretože k vode prišli všetci preto, aby si odýchli a zregenerovali sa a komplikácie nechce mať nikto. Toto leto je to už 13. sezóna. Návštevnosť je počas horúcich dní vysoká, kapacita je 1200 návštevníkov, no denne bazény navštívia aj do 3000 ľudí, pretože niektorí prídu len do obeda a niektorí až pod večer. Bazény budú otvorené do 31. augusta. Pozvánka pre tých najmenších na detské kultúrne leto. Zajtra herci z Belehradského divadla Saňalište odohrajú predstavenie Svet bajky o 18.00 hodine vo Vojke pred Domom kultúry a o 20.00 hodine v Starej Pazove na letnej scéne pred divadlom. Vstup je voľný a všetky deti sú srdečne pozvané. Pri príležitosti zaznamenávania polstoročia existencie Playmobil značky obchodné centrum Big Pazova organizuje podujatia, ktoré potešia najmä tých menších. V sobotu a nedeľu od 17. do 19.30 sa pri Bigu bude konať zábavný poligón v organizácii spoločnosti Pertiny Toys. Pripravené budú mnohé aktivity, ako prehadzovanie obruče cez hlavu, hádzanie lopty do koša, skákanie na švíhadle či skákanie tzv. škôlky a budú ma dokonca možno získať aj rôzne odmeny. Pripravené budú aj výtvarné dielne a kreatívny kútik. Všetky deti sú srdečne pozvané obidva víkendové dni od 17.00 hodiny. Taekwondo klub Imperium Pazova pod vedením trénera Danila Vukeliča sa intenzívne pripravuje na novú sezónu, ktorá začína v septembri. V klube sa aktuálne vyníma Nina Stojanovičová, ktorá sa zúčastní na juniorských majstrovstvách Európy v Sarajeve a kvalifikovala sa aj na svetové majstrovstvá, ktoré budú v Koreji. Tréner Vukelič pre RTV Stará Pazova povedal, že v lete okrem riadnych tréningov boli aj 7 dní na sústredení na Vlasiny, kde bolo okolo 100 detí z rôznych klubov. Mali tu aj hosti napríklad z Bulharska. Plánujú ešte ísť na kamp v Sokobani, čakajú ich turnaje v Chorvátsku, na Cypruse či v Holandsku. Klub má jasné cieľa aj motiváciu, no čaká ich v ďalšej sezóne aj veľa nových víziev. Meteorológovia hovoria, že aj zajtra bude v Starej Pazove horúco. Najnižšia denná teplota 21 stupňov a najvyššia 39. Polooblačno, prevaha slnka a mierny vietor pocítime zo severozápadu. Na záver ešte vojvodinský kalendár. Pri dnešnom dátume je zmienka Veľká Mária a pri zajtrajšom sú dve mená na T, meniny má Titus a Timea. Viac správ pripravíme opäť zajtra. Na dnes je to všetko a želáme vám ešte pekný večer.